Tá policajtka ma obvinila tiež. Tvrdí, že som ju znásilnil. Čo? O Andreja Rosického sa postarám. Prečo si myslíte, že tentokrát to bude inak? Vyšetrovali ho už dvakrát, nie? Normálne mu to prešlo? Je dobre, zahľadal stopy. O čo vám ide? Andrej Rosický ma znásilnil. Andrej mi už o vás povedal. Vyzerá to, ako by si mala strach. Myslím si, že nás pritom natáčal. Ako si na to prišlo? Povedal, prehrávam si to vždy, keď mám na to chuť. Koľko ich ešte bude, kým ho niekto nezastaví? Toto je Andrejova priateľka Laura. Andrej ma požiadal, či by som mu tu niečo nevyzdvihla. Klamstvo. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.